Predstavte si bývanie s výhľadom na Tatry a golfom. Projekt Kráľovské údolie aktuálne prechádza do ďalšej etapy. S výstavbou 9-jamkového golfového ihriska sa začína už tento mesiac. Kráľovské údolie nie je Kežmarku až tak vzdialené. V minulosti dokonca tvorilo jeho mestskú časť. Dnes je táto lokalita o celkovej rozlohe približne 140 hektárov novobudovanou časťou obce Malý Slavkov a v súčasnosti patrí medzi vychytané miesta pre budúce bývanie. V rámci projektu budú vybudované zóny primárne určené na bývanie, ale aj rekreačné zóny. Naši záujemcovia si môžu vybrať z aktuálnej ponuky pozemkov vo výmerách od 555 do 868 m². Sú to pozemky s prekrásnym výhľadom na Tatry a v budúcnosti aj na upravené golfové jamky. Prvá etapa Kráľovského údolia sa začala už v roku 2011 práve výstavbou novej rezidenčnej ulice. Dnes tvorí jej súčasť dokopy 64 pozemkov, na ktorých by v budúcnosti mali vyrásť rodinné domy. No a s výstavbou moderného golfového ihriska sa začne už tento mesiac. Táto etapa bude pokračovať výstavbou 9-jamkového ihriska spolu so zázemím a vodnými plochami už tento mesiac a bude ukončená v decembri budúceho roku. Nakoľko pri budovaní budú použité aj finančné prostriedky z fondov Európskej únie, výber samotného zhotoviteľa je predmetom verejného obstarávania, ktoré je momentálne vo svojej finálnej fáze. Cieľovou skupinou sú primárne miestni obyvatelia ako i fanúšikovia golfu. No ako už dávnejšie uviedol starosta obce Malý Slavkov, práve takýto projekt môže zatraktívniť nielen obec, ale i samotný región. Podpora cestovného ruchu totiž prináša i nové pracovné možnosti. Bude to mať prínos nielen pre terajších obyvateľov, ale aj pre tých budúcich, pretože mať svoj vlastný domček v lukratívnom prostredí Vysokých Tatier je ideálne. V budúcnosti by mal pribudnúť takisto hotel s kongresovým centrom, wellness, športoviská, viaceré vodné plochy a taktiež pozemky určené na individuálnu bytovú výstavbu a rekreačnú výstavbu.